Daj odber a konečne urobíš promodu Iron 5. Pre tých, čo nehrajú LoLko, daj odber a spozeraj, aké je to byť hráčom LoLka. A skús o mne povedať svojim kamarátom. Jo, takže čau ňa, ľudia, ja som Davidko, a.k.a. Second Cats, a.k.a. Second Catch, a.k.a. Sekáčik, a.k.a. Second Chuck, a.k.a. Second, a.k.a. Noob, a.k.a. Feeder, a.k.a. Trápny, Lama, to je jedno. Jedno je len koleso na fúriku. Hej, kamo, a čo je potom toto? A tentokrát vás vítam u ďalšieho videa, ktoré bude možno trošku nezvyčajné, pretože to bude tutoriál, a to konkrétne na toto tu, yeah. Trápite sa a chceli by ste aspoň raz vyhrať Clash a mať takýto pohár na svojom profile, ale neviete ako? Tak ste kliknili na správne videjko, totiž to ja vám dneska ukážem tutoriál, ako sa k tomuto poháru dopracujeme. Ťažké Adele tréningy po nociach? Tomuto je dnes koniec. Nervy a stres pred každým chlastom? Oh, asi som mal porať Clashom, to je jedno. Tomu je taktiež koniec. Následne narušenie morálky v týme, keď prehráte, keď vaši tímeti už v každej chvíli spamujú surrender, keď váš topár feedí a vaše ADC je z toho tiltnuté a následne prehráva už aj vaša botlane, keď váš jungler príde o prvého draka a povie tu, tak to je koniec, už to nemá zmysel, surrend v 15. minúte. Respektíve to je v rici. Nie, stop, tomuto celému je dnes koniec. Minecraft Therapy 2. Coming soon. Pretože ja vám dnes ukážem spôsob, alebo ako to ja nazývam tzv. Rituál, ktorý je overený profesionálmi. Ako som napríklad ja. V čom spočíva tento rituál? Keďže sa Clash odohrá počas dvoch dní, a to je sobota a nedeľa, tak to je pre nás neskutočná výhoda, ktorú my využijeme. Našim cieľom musí byť vyhrať v nedeľu. Viem, čo si hovoríte. Ale ako máme vyhrať v nedeľu, keď sme ešte nikdy predtým Clash nevyhrali? To je dobrá otázka. Ak na ňu bude mať odpoveď, tak vám dám vedieť. Nie, samozrejme, robil som si srandu. Určite si niekedy videli nejaký rituál, či už vo filme alebo videu, alebo ste o ňom aspoň niečo počuli. Zvyčajne k týmto rituálom je potrebná nejaká obeť. V našom prípade tá obeť bude sobota. Obetujeme sobotu, aby sme vyhrali v nedeľu. Dáva to zmysel? No jasné, že to dáva zmysel. Dáva to taký zmysel, aký by to malo dávať zmysel. Ale aby tento rituál fungoval, musí sa urobiť bez jedinej chybičky. Viem, čo si hovoríte. Ale ako máme urobiť tento rituál bez jedinej chybičky, keď sme ho ešte v živote nerobili? Jednoducho, stačí, ak budete nasledovať pozorne tieto kroky. Krok 1. Jeden člen vášho týmu musí tesne pred začiatkom záhadne odísť. Či už urobiť pizzu, alebo odísť pizzu, alebo zavrieť psov do voliery, alebo pustiť psov z voliery, alebo akýkoľvek iný záhadný odchod. Krok 2. Daný člen tým, ktorý odíde, si musí za seba nájsť náhradu, alebo tú náhradu môžu nájsť jeho teammate, čo budete pravdepodobne vy. Krok 3. Predpokladá sa, že náhradu už máte, takže sa všetci piati aj s náhradníkom pripojíte na Clash. Následne sa budete ako tým dohadovať o taktikách či plánoch boja až na jedného člena. Najideálnejšie by to bol váš support. Jeho úlohou bude počas celého tohto taktizovania hrať úplne iné, napríklad God of War 4 alebo Minecraft. Ideálne obidvoch naraz. Krok 4. Jeden člen týmu záhadne odišiel, našli si za ňou náhradu, pripojili ste sa na Clash, váš support sa počas taktizovania venoval úplne niečomu inému a vy ste sa už konečne dostali do hry. V tomto momente vám váš kapitán musí povedať: chlapci, píknite to, čo zahráte najlepšie, ako viete a čo vás bude baviť. Následne to urobíte. Krok 5. Hra sa začala a vašou úlohou nie je nič iné, ako si užiť túto hru naplno, ako len viete. Bez akéhokoľvek stresu, bez sústredenia sa na výhru, bez rageovania vášho topara, ktorý aj tak na feedi, bez flamenia vašich teammateov, ktorým je úplne jedno, čo povie kapitán, aj tak spravia to, čo príde správne im. Jednoducho si spomeňte na to, prečo ste tú hru začali hrať a čo vás na tejto hre bavilo. Mňa osobne táto hra začala baviť, keď som si nemohol robiť srandu a následne sa na tom bavili aj moji teammatei. Krok 6. Je to posledný krok, ale je najdôležitejší zo všetkých. Pretože ak tu nás zlyháte, celý rituál, váš nedeľná výhra, môžu ísť do... Prici. Tak, v tomto kroku už vopred spomenenú sobotu nemôžete vyhrať, ale musíte odohrať všetky tri hry. Áno, počujete správne. Musíte odohrať všetky tri hry a nemôžete vyhrať. A to je všetko, tutoriál je za nami. Jednoduché však. Ale ak mi neveríte, že tento rituál funguje, tak vám ho predvedem na vlastnej koži. S dovolením som práve odštartoval novú sériu z League of Legends, ktorá bude obsahovať trilógiu videí zo sobotnejších hier Clashu a trilógiu videí z nedeľných hier Clashu. Blbou náhodou sa už práve nachádzate v prvom dieli sobotnejších hier Clashu. Berieme do úvahy, že sme už úspešne absolvovali prvé 4 kroky a začíname praktizovať krok 5 a 6. Ale ak by ste mali veľký záujem a nevedeli by ste úspešne absolvovať prvé 4 kroky, tak to napíšte do komentárov a ja vám ukážem, ako sme ich absolvovali my. Welcome to the sobotnejšie hry Clashu party. To bola s dovolením moja angličtina. Púšťa, ideme. Čistá improvizácia. V čom si píkol bro banami? Dobre chlapci, je to tu no. Pometam. A
čo mi ide bater prvý, lebo je najrychlejší, aha, okej. Okay. Aha, no, dobre, dobre. Jinx, hej! Čo sa počas tohto odohrávalo v mojej hlave? Dorici. Tak ja som toho, no. Hej, nemáš? A čo? Poď. Ja som flešku. No tak flešku tu som mal, no, nebudeme si klamať. Dobre. Dostal kve ešte. Dobre, hej, dostal kve. Tým by som si nebol taký istý. Dobre, stačí, chlapci, máme first blood, pôjde, chlapci, máme first blood, kľudky! Počkaj, neviem, no možno ešte. To by ste chceli vedieť, čo sa stalo ďalej, ne? Haha, proste flešla. Ale chytili sme ďalšiu obeť. Počkaj, poďte sa. Kúkaj, aká synchronizácia. Mám to. Mám ho. To neviem, to je dobré. Dobre, poďme, chlapci, máme to. Má flash? No majú. Nemá. No tak ju nemal, ale náš topar mal. Alebo to bol cheat? Nie, my nečitujeme. Bola to flash. Nice! Nice? Nemal flash? Ja si to sám? Hej. Dobre. A zdaň nehypíš, ne? Ne. Keďže ideme invade a ja zoberiem kúpa. No. Aha, ja som... Tak, no, teraz. Teraz môžeme ísť. No, jak to dopadne. Dobre, nič. Dobre, Merkel zoberiem. Nezobereš. Tá som chcel, že aspoň zabijem enemy letičku. Kamo, really? Ja mám aspoň pinku, takže keď tak, môžeme hrať pasívne, dáme si tu na kontrolku. Čo tu potom kanonovať? Idem. Ako ne, nepušuj to. Ako však ne, však jasné, že potom to zjednem. Bože, čo si myslíš, že som taký amatér, alebo čo? David! Ja ho mám, ale ty kamošak, ver mi, trošku mi ver, kamo. No, poďte. Nie, ako nefajtil by som ich, lebo daj vám aj nechceš. Nemá huk. Teraz pasivku. Tak to? Dobre, bek, stačí, chlapci. Že by budúci kapitán týmu? No, nepredbiehajme. Kristian, ty skade máš 4 kg? Neviem sám, nepýtaj sa ma, neviem čo robím. Jak si ho zomreť toľko krát? Som ho daj bol. Upozornenie, táto scéna nie je vhodná pre malo tých divákov, takže poproste vašich rodičov, aby vám video pretočili. Toto je zlý content, že vyhrávame. Kamo, ale isto, však je sobota. V tomto kroku už vopred spomenenú sobotu nemôžete vyhrať. Kamo, však ja si serem do huby. Ale však kľud, chill, nechaj zru ďalej, k***. Počúvaj, nedajvneme ich nejak? Tá však raz ich len dajvneme, ne? Dobre. Ja budem tu na akože strašiť, len takže bubu. Viete ťa kľúčko? Bubu. Jo, kamo, som ho nepomoc. Čiže pôjdeme ich dajvnúť, ne? No a je to tu, ideme, daj mi. Počúvaj, napušujeme to a pôjdeme ich. Maroš, môžeš? Idem. Ja som mŕtvy, ale... Jemine, ja som debil! Chváli, som bol top dajvnú z mojej strany. Ja som sísol ER, vieš, a ruky preč som dal, ne? Že ich zabijem ultimátku, ja nemám manu. No. Ale nakoniec aj tak zmrali, takže pôjda. Počkaj, však je sobota. No nie, nevadí, neuber viac ako polovicu. Kamošak, ja mám asi tú runu. A porti tu, toto zabijeme. Ale či nemáme vardu, akože to je riskantné. Čak fiddlesticka vidíš na tope. Aj fakt no. Ojej, netrafil, aj smutný. Dobre, Maroš, keď teraz pôjdeš rýchlo, tak môžeš zase 30 kg. Akože landing, že ona si počkáme tu a nepojeme zase a nechať hukne po tú retu. Chlapci, ale ja sa potrebujem nafidiť, že by som proste si mal užívať hru. Realita? Nevyšlo. A ide druhá príprava na dive, oni to všim fakt chcú asi vyhrať, ty kokos. Prečko? David, proste nepôjde, tam sa nechať hukne. Hej, ja to už zahrám, neboj sa, Maroš. Ow! Pravý! Poviem, že nechaj huku a pôjde tam. A však ona je úplne hlúpa, však kúka, jak sa vyťahla. Rovno na kvečku. Celý tento play. Poď tu, poď tu, poď chráni tú kontrolku. Ale to čo ja tam? No tak nič, no tak... Pozri, však... Ja už idem. ...verzu support. Ja už idem, ale... To som ho hneď išiel chrániť, ne? A už tu ide jungler, chlapci. Už som zelený. Počkaj, vydrž. Idem. Pomaly, David. To si zelený? Ja mám milimeter. Tým neviem, čo som chcel povedať. Dobre, ide, mažu. Nemažu. Mažu. Idem. Mám.
A zás to dobre dopadlo, sakra. Musím to zmeniť. David, neviem, čo si ja sa nerozumel. Už povedal pomaly. Ide nám tu Marko. Ale ja viem, ale ona by utekla. Ale však ona utekala. Dobre, my sme mali kajtiť Komarošovi, lebo my to mali výhodu toho, že sme tam boli viac. Ale oni ho videli, lebo ona utekala. Tak ja ti vysvetľujem, počúvaj ma. Čo teraz robíš na mňa? Som chcel zobrať veľký. Neviem, čo mi on chodí na mysl, raz sa to. Som chcel zobrať veľký, najhoršie na tom všetkom bolo, že ja som ho chcel fakt zobrať. Daj, ale ja ti poviem pomaly. To znamená, že pomaly akože ku Marošovi sa sťahuj, keď... Na môj mozog počas tohto školenia. A? My tam máme proste hráča viac, no a ty, ak si tam, ku nej, ale to už tak ty ešte nechal, nechťa zabíja, a si dal pasívku a utekol preč. Chlapci, no už sa to konečne začne otržať naš prospech. Čo myslíte? Vyfajtíme ich? Poď po turetu. Idem, ja som tu. Poďte pomôcť. Ale aj oni sú tu. Wow. Občania, vidíte sa, teraz by si mali ísť do nej agresívne. Idem. Dobre. Zase tu mapinku, vyšlo mapinku. Poď, nice. Dobre, toto je ryb, poď. Kamo, poď, ja mám pečko, poďme ho, ne? On bude hukovať po turet, on bude hukovať. A nehukuješ, ak ja som tanky už. Dostane na teba za ulti. Ale však nikdy nezaulčíš, ak on je úplne lama, nič nespraví, pozri. Ani tu je nič. Ty si lama. Nám ide. No vidíš, my bereme bod za to. Tak skôr povedz, že nám ide. Maroš, poď, ruš mu back. Nice. Idem na mňa. No poď, Paťo, ja tu čakám. Tá, jak by ne. Čo sa stať, ak prvý Mark ten môj body. Nechoď, Paťo. Zajko tam, zajde, utekám. Dobre, už nič, už. Hej, to Maruš. Kristian je prvý mŕtvy, ty kukum. Paťo, poďme do Laďka. Paťo, Laďko nás zabije zozadu. Ja už nemám nič na ňo. Čau, Vladimír, ako sa máš? Dobre. Jez, kámo, skoro som prežil. No kámo, skoro som prežil, ešte tak. Fú, však je sobota a už teraz vyhrávame. Bolo to také, že... Suchoty. Ale však ja chlapci, však ja najviac jedu z celého týmu, to ja som čo, ja som normálny. Si deadmaster. Ja som interný hráč. Inter Milan. Ale niekto ma chce asi rozbiť. Ale páči, však rozbiť sama, tak teoreticky by sme to nemohli ísť, ne? Ja čakám na teba, to kedy si začal. Oni idú dobrá. A, pidu lepšie. To. WTF, však my vyhráme. A že kamo chill, nechaj zru ďalej. Poď. Není kvôli tomu, my sme nemuseli zomrieť. Kurf. Kamo, ten heral to nice fry. Okay, si poď. Ale ja nechápem, prečo mi túto hru trolíte, ja tu po dvoch týždňoch hrám. Trolíte, Maroš tu 8-1 raz za život. Jak raz za život, ja mám non-stop také skore, ja, ale mimo. Proti botom. Proti botom. Proti botom. Proti botom mám viac smrti. Proti beginner, neviem ešte, ktorá povedať. Pozri, ja tu už krásne všetko vartujem. Ale však ja ti len iba čistím, ja ti len čistím. Ja ti len čistím, keďže by náhodou. Jom pratováčka, on čistí. Aha, už tu idú chlapci. Paťo, utekaj. Idem na my, nezomrite. Furt pushovať. Ja tu hantím, fiddlesticka. Mal by si, môžeme fajtiť. Jedna, viac. Fajtíme, chlapci. Pajčíme. Mám fiddlesticka a džinsku tu. Už som za goldy. Čo mi nechaj. Tak ja to nechávam. Džinsku. Dobre, som sa nechal nejtovať do turety dvakrát. Fiddlestick je mŕtvý, to si nevšimnete. Dobre, ja som tu na bait, ja som bait, ja baitím. Tak si troja mŕtvý. Ty si debil a nebait. Ľudia, ale toto nemôže vyhrať, čo spravím? Už viem. Poď tu na večko, Maroš, poď ku mne. Pokračovanie na budúce? Vlastne hneď. Tak jasne. Masturbator, daj, poď preč! Prečo? Ale chlapci, ja som na tom dobrý, ja už tam dement play, ja budem ten dement, najväčší dement. Dement play máš akurát tak. Je tam fiddlestick. Teraz keď ich vidíš, tak že môžeš. Fiddlestick. Okej, za všetky. Som asi dead. Ja som tiež dead. Tu mám aj dead! Vy ste boli tu, čo vy ste tu neboli? Akože ja si myslím, že sme využili dobre barona. Poď, Kristián! Zomri ešte za vlas! Tam akože... ja tam popustím perfektnú džinsku s fiddlestickom a nie to bude. To bol bait, pozri! Kámo, skoro! Masturbator. Ty si čistý masturbátor, no. No.
To bol za shield a prečo nie si tu pri mne? Však som pri tebe, čo? Všetko ti dávam, čo ti len dať môžem. A kde si bol, keď na mňa flashoval, ty peček? Tak som nebol. Kamo, ale jak som dal ten shield? Ja sa rád pohol, tak... rád pohol. Mara, ty s tými... Poď preč. Ale však kamo, ja som to... Chlapci, ale dobre sme na tom, čo však pôjde. To jeden na jeden bol by fight, to nevadí. Dvakrát sme im dali ace. Už ma to nebaví. Čo ešte nebaví, však máš 8-3, kamarát. A keďže mám 8-3, už sme vyhrali. Seriózna otázka. Chcete prehrať? Hej. Nie, dobre, ale fakt ideme seriózne, ideme Paťo dať nejakú taktiku a počúvame ho všetci, lebo on je kapitán. No. David, môžem ťa popýtať. Tu stoj, môžem, hej, keď letí húk, tu stoj, hej. A kamo, ale keď budem tu, jak si idem dojsť tu? Nechoď, ja neviem. Počkaj, taká otázka, lebo ja nechápem. Keď budem stať tu, jak si idem dobehnúť tu? Včera sme mali fajti, lebo sme tu piati, nemajú zúra nechcú. O minútu neskôr. A majú Maroša, povedám. A toto je hlavne bez fajti. Prečo sme tam išli? No, prečo, chlapci? Pre Jinxku. Nie, prečo si tam skákal? Nemal si tam skákať. Presne, nemal som skákať. Ja by som povedal, že sa hraje tvoja chyba. Ty buď radšej ticho. Ježiša, nedávajte surrend, že som normálny. Idem dávať surrend. Budem dávať surrend. Zbytočne, nezrobíme nič. Dobre. Nie, dobre, ja už to nemôžem troliť, lebo stiaham dole vodou. Presne tá hra. Pomôž mi trošku. Hrajem s tými pizzami. Dobre. David, deň, ja potrebujem pomoc, prečo odo mňa plesuje? Môžeme vás popýtať. Môžeme zahrať normálny fight, kedy budeme proste tak, kde v chokepointe ideálne na moju ultimátku, alebo nejaký odchyt. Keďže Maroš tam zalúti, ja zalútim, David, ty ma ochrániš tým svojim shieldom. Dobre, dobre. A Christian tam ich pokliruje. To sa mi páči, to sa mi páči, taká taktika. Tak, mne sa páči, tak poďme na to, ne? Dobre, poďme, Maroš, idem. Skúšam skočiť. Pomoc. Mám Jinxku a Field Seeker na sebe. Dobre, to je na Surrend. Kámo, však ešte nešak, ešte žije topar. A keď si na teraz čo? Poď ho fajtiť. Ale ty sa fakt dohýliš. Ty ešte zabiješ. 2 sekundy ultimátka, 2 sekundy ultimátka, prosím. Mám ultimátku. Poď ho zabiť. Kámo. Poď nechod tam. Mám plná život, ja sa nepoď. On ich pozabíja všetky, kámo, poď ich pozabíjať. Kúkaj tu. Chlapci, ESO bude. Bude ESO. Ale Vládko, to je už svinia, no toto už by sa dá pozrieť. Poď preč. Ja normálne nechápem, jak napriek tomu všetkému, že som spravil, môžeme ešte vyhrávať. Nahodička. Vyčkaj času, jak ho z klasu. Tu nemajú vision, musí to fejšek... Prečo si tam neustal zo mnou? Ja som musel backtol, lebo by ma van shotol. Hľadáme piky. Hej tu, ďaďko, nejaký charm. Ja neviem, David, kvečko. Hej, kučo. Renek to na tope, chodte. Chodte. Vlaďka. Pomoc na Vlaďka. Dobre, Vlaďko. Ja mám tam ultim. Hej, ja som omylom dal. Paťo, poď sem, otoč do Vlaďka, otoč do Vlaďka. No. Počkej. Dobre, zabite iba Vlaďka. Paťo, bacha, oni ešte sú naživé. Idem, bežím. Paťo. Dokončíš ho? Dobre. A tu porti niekto, bacha, Paťo. Chlapci, help. Dobre, ja som rip. Neskutočne. Aj budem fajtiť. Trochu. Ešte keď môžem. Blitzcrank, bejti mit, že mi dali Eldra aj tak. A Eldra ma zabil. No. Huii! A zas. No tak majú trošku damage majú. 2000 true damage, Eldra.
Mal toto štít od Phantom's Dancer. Aha. Bo Poseidon dostal hit a nič, mladý. Vy mne píšete hudbu. Jo, a sme na konci tohto videa, bojovali sme tvrdo a nakoniec sa nám aj tak podarilo prehrať, samozrejme to bolo hlavne mojou zásluhou. Náš rituál sa pomaly, ale isto začína naplňať a vy sa môžete tešiť na pokračovanie. Aktuálne máme úspešne jednu prehru z troch. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudte zanechať like a povedzte o tomto kanále svojim kamarátom a zdieľajte to všade možne. Takže ja sa s vami lúčim a čaute! Fakt na záver, nikdy netrnáš priverne, pretože tvoji teammate to môžu časom vnímať skôr negatívne ako pozitívne. Dôver. Prehnaj som o tom, my si vyhrám nedeľu, možno potom budeme teraz aj na večeru. Prehnaj som o tom, my si vyhrám nedeľu, možno potom budeme teraz aj na večeru. Fakt, ty vole, normálne skúš...